Ide do protiútoku. To je dobrá šanca pre Ronena, ktorý pálil ešte do rážka. Je to gól. Domáci sa ujímajú vedenia. No a bol to s desiatkou Christopher Vida, ktorý dorazil tú strelu Ronena do brány. Takže výborný štart Dunajskej Stredy do tohto zápasu. Nebezpečná šanca. Pod seba to vracia na Kalmára. Lukáš Čmeliga, žolt Kalmár. Zvyšuje na 2-0. Po spätnej prihrávke od Lukáša Čmeliga.